Čové. Hľadám kamenné obydlia. Toto je neoficiálne. Toto je... Niekto tu má pivnicu alebo niečo. Je to za plotom. Nebudem tam jesť. Ale je to pekné. Tak tu mi poradili. Kráčam už asi pol kilometra. Som v Lišove. A myslím, že týmto smerom by to malo byť. Tu dole bola asi rieka. Možno aj tu boli nejaké obydlia, aj to strmé obidva tie brehy. Ja som sa pýtal takého pána. A ten vravel, že všetci tam majú domy na tom postavené. Čiže zase ľudia tam využívajú tie priestory stále. Tak snáď sa dopracujem k niečomu prístupnejšiemu. Tak už som aj tu. Asi iba toto jedno je verejnosti prístupné. Pekne. Sú tu ovady. Dosť otravné. Lampu som si zase nezobral. Vždy na to zabúdam. Ale je tu svetlo. Myslím si, že to bude stačiť. To je sila. No, vidno, že to je spečené. Sú tam kusy. Vypadané kusy. Vyzerá podobne ako v tých Brhovciach. Vlastne na celom svete. Zaujímavé veľké diery. Čo to je? To bol možno komín alebo čo? No, možno opäť. Je tu plno. Pekné to je. Pekne spečené. Monolit. Tu asi tehly nenájdeme. To je paráda. To je slovenský unikát. Asi v každom štáte sú nejaké. Neviem čo k tomuto, aký majú príbeh. Keď to nie sú Turci, tak sú to pravdia. Klinec. To je nejaký kov. Vyzerá ako drôt skoro. Alebo taký roxor. Nejaký stavebný materiál. Jak to len držia, mi tam tie prsty nešli. Tam ten foťak tak nešťastne daný. Si na to neviem zvyknúť. Fú, much tu je. Neviem prečo. Nie je to smrad. Dajme aj trojuholník, alebo to bolo asi... riadna olna, echo tu je. Tu duní. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Ha. To bola posteľ. Oni mali stehal aj tú posteľ urobenú. A na tú matrac. Vlastne nábytok bol stehal. Veľakrát to vidím. Toto. Nie sú tu čerly nejaké. To je taká guča. Ešte vidím nejaké kusy. Nie sú tu klemby, boli to rovné stropy. Je to taký viacizbový dom. A sranda, že aj vnútri majú okna. Asi, aby tam išlo svetlo do tejto miestnosti. A tu je nejaký otvor. Asi komín.
Tu ešte vidno nejakú tehlu. Aha. Skamenenú. To je ešte normálna omietka. Tých múch, čo tu je? Fúha. Takže aj vnútri mali okno. Tu bolo okno, dvere, strop sa troška prepadol. Toto je ono, čo padlo z hora, na zemi. Strčia z toho železa. Že to bolo robené. Kde som to videl? Čo sa mi to zdalo? Neviem. Čo som to videl? Musím sa vrátiť späť. Taký pohľad, ako som mal. A to je asi iba koreň. Som si myslel, že to je nejaké železo. Toto sú tu riadne diery. To čo má byť? No, myslím, že by ich tu malo byť aj viac. No, asi len toto je pre verejnosť dostupné. Tiež čiastočne rozpadnuté. To sú nejaké tiež kusy ešte. Toto mám pekný obdĺžnikový tvar. Tam nevidím, čo je. Asi tam moc nevidno. Ešte ďalšia dlhá miestnosť. Trošku tam vidíte poťak. To za mrežami. Ale možno by sa to dalo otvoriť, ale nepotrebujem. To je asi kvôli tomuto tejto diere. To je ďalšie podlažie asi. To je diera, ktorá ide dole. Možno aj pod tým ešte boli miestnosti. Iná úroveň. Tu je taký výklenok. Toto neviem, či bol nejaký trám, alebo čo je tam tiež taký otvor hore. Toto je také malé dvere. Zvláštne. Ďalší otvor do hora. Tiež výklenok v stene. Au, som si kefol. A ťahy tu moc nie sú, že? Je to monolit, možno vnútri sú, kto vie. Ale väčšina to ide znútra von. Čo to tu píšu? Kamenné obydlia Líšov. Nejaká tabulka. To aj nejdem čítať. Toto je asi jediné prístupné. Pekné. To rozpadnuté. Prečo sa to rozpadlo? Tak ako mohol kameň odpadnúť? Kus kameňa, hrubý. Muselo sa to rozstaviť jedine. Preto sú také krivé tie otvory a zväčšené, rozpadané. To je všetko tu. Prásk. Aj tu sú takéto domky ešte, no toto je všetko zo starého sveta. Tento múr tu na to je jasný. To boli všetko tehly. Oni tu majú takto v tej skále veľakrát. Je to nedostupné. Tu napríklad táto ľavá stena je úplne skála. Rovná skála. To sú nejaké bloky. Zase.
hore trocha vidno tehly. Je to čiastočne takýto veľký velikánsky blok na takých menších položený. Neviem, či to vidíte, ste. No a aj sklo, tam je betonové sklo, jak sa to volá. Tie sklené kocky také, sklobetón, či jak sa to nazýva. Toto tiež to isté. No tieto zlomky to tiež je pôvodné. Skúsim sa ešte túto kúsok pozrieť, čo tu je. Tu je ďalšie. Často sa to nazýva, že pivnice v skále. Zajtra pozriem viac takých miest, kde sú stena na jednu skalu rozstavená. Do vchodu aj z tejto strany hore na povalu. Tu žijú ľudia, no nechcú mi moc chodiť na pozemky, ale väčšinou každý to má postavené, alebo pôvodné, alebo postavené na tom. To je to isté. To je všade. Celý kopec je vlastne takto. Tie obydlia v tom. Dole tie kocky sú nové, ale táto stena je pôvodná toho žlabu. A je tam nejaké odbyle a tu je tiež niečo, nejaká pivnica v kopci. Dvere akurát, ale pekne vykamenený rám. Je tiež zaujímavé. Hore je domček a pod tým je takisto obydlie. Sú aj tehly. No nové sú tehly. Pozriem sa na to. Neviem, či aj táto strecha nie je pôvodná. Asi aj tieto drevá tu. Tu je voda. Tu mokro. Nedobral som si kroxy. Vždy sa hovorím, aby si bral kroxy a ja som si ich nedobral, ale čakal som, že tu bude voda. Ani tam nepotrebujem ísť. Zase je to isté. Celkom veľká miestnosť. Tu sa ide dole. Čo to tu je? Tu má. Nevidím nič. Tam sa dá ísť asi ďalej, je tam strašná tma. Keď tam strčím, ten mobil nebude vidieť. Nevidí nič. Pieskovec.
takýto previs. A to sú asi pôvodné tehly. Vyzerá to tak. Dáme sa aj do tejto miestnosti. Toto nie je oficiálne nič, ale nikto tu není, tak som si dovolil sem nakúknúť. Tieto diery v podlahe, tieto otvory. Na čo to používali? To je na mnohých miestach rôznych tvarov. A toto, tento veľký výklenok, je to zaliaté, že to pokračovalo? Neviem už. V stenách mali vždy takéto úložné priestory. Vlastne nábytok boli tiež tehly. Prhlava popas, krátke gate. Ale toto sú pôvodné tehly. To je sranda. Hej. Prežili nejaké táto scéna. Hore ten domek. Toto sa tu prepadlo. Tiež si vyzdá, že sú tu ešte nejaké tehly. No, káde táde v tom ešte sú tehly. Tu sa to celé prepadlo, takže sranda, oni to ani neodplatali, tam nikto nebol možno, odkedy sa to prepadlo. My som sa išiel pozrieť. Ale nie je tam zámok, chodia cez tieto prepadané skaly, ale to sú tehly. Z čoho to je? Ďalšia stena. Je toho veľa, celá dedina je taká. Ľudia to majú v súkromnom vlastníctve. Je tu na táto časť vpravo. Rozpadnuté. Jak sa mohla kus skaly odlomiť? No, to bolo mäkké, rozstavené. Zablúdim. Chcem sa pozrieť ešte na ten domček, čo tam bol hore. To boli asi schody. Roztečené. Ale boli tu. No aj tu boli nejaké miestnosti, toto je už hlbšie vlastne v kopci. Je to zarastené. Tiež tam niečo bolo. Cez tú 2-metrovú žihlavu. Tam nejdem. Tu asi tiež boli schody. Kedysi. Teraz som nad tými miestnostiami, ale tu je ďalšia úroveň. Tu sú takto úrovne a na väčšine miest je to už zasypané a je tam už sváh alebo nerovný terén. Ale na niektorých miestach to prežilo. Tehly. Neviem, či toto niekomu patrí. Jestli zastrobuje nejakých rúžok.
Čo to bola pec, alebo čo? Tých múch všade. Ale to je niečo, nejaký otvor do hora. A to mohli byť aj iba vetráky, nemuseli to byť komíny. To asi nebola pec, lebo však kde by tam išiel dym a jak by to... To by bol dym na tomto, neviem, to bolo možno iba také výklenok. Aha. A je v tom železo. Tu je to vidieť, že to bolo posilnené, mala aj železnými vnútri. Medzi tehlami to som videl už veľakrát, že majú železnú kostru alebo nejaké výstuhy. Nevyzerá, že tu niekto býva. Táto podlaha je hustá, roztečené kamene. Keď sa stupne. Ja som bol dole, pod nami sú tie miestnosti. A tu ďalšie. A tu dosť tehál sa zachovalo. Tu nie sú žiadne okna. Niektoré majú okna, niektoré nemajú. Ale rozstavené je to dobre. Všetko. Tu možno bolo troška okno, nie? To vyplnili, neviem. Tu sú tie tehly s tými dierkami. To je nejaká terasa, alebo čo? Stupienok. Zachovali tehly. To sú asi pôvodné dvere do šláka. Nevyzerá, že by tam bolo niečo prerábané. To je sila. Možno kľúčka vymeníme. Ale dvere sú možno pôvodné. Vyzerá to tak, že sa nerozstavili. Takto. To boli také terasy, no teraz sú to rovné kamenné plochy. Ako vznikli rovné kamenné plochy? Ešte s nejakými schodíkmi. Sú u nich takéto... Neviem na čo. Už asi nezistíme. Neviem, či boli schody, ale je to úplne stečené. Z dola to väčšinou lepšie vidno, keď tam sú schody. Asi tu boli schody. Slnko. Toto som ešte prehliadol. Pri tom domčeku ešte aj tuto dole ďalej je nejaký priestor. Skamenený. Tu bolo okno, ale bolo pred udalosťou zamurované. Na mnohých miestach sú zamurované, že pred udalosťou zamurovali okna. Ťažko povedať prečo. Tieto dvere neviem, či sú pôvodné. Tu je tiež niečo zarastené. Ďalší taký priestor, je tu veľmi veľa. Takom opustené, dosť veľa opustených, to je toto malé muchy, klasicky. Ale dobré, že tá kamera aj v tme to bere. To som celkom spokojný. Vždy sú tu nejaké výklenky. Rozbité staré pôvodné dvere, drevené. To dom vyzerá tiež opustený, ale tiež tam niečo vedľa.
Ale tam sa fakt cez túto húštinu nedostanú. Ale je tam niečo, nejaký priestor, nejaké dvere v skále. Takisto. Tento dom vyzerá, že možno je tam nová nástavba, ale tento spodok je pôvodný. To je kaša. A to vedľa určite niečo bude. Čiže to tak je. Priestor. Tam bolo jasné, je to až také zarastené. No je to samozrejme zase takzvaná jaskyňa. To je rám. Ovady a muchy otravné. Prikričiť, tehly sú tu. Moc nevidím ani s tým mobilom. Je tam veľká tma. Ako to všade je. To všade zarastené, ja tam nejdem. A tam vidím ten tmavý priestor, určite tam je zase nejaký vchod. Zbehol na takú cestu väčšiu, ale to je to isté. Lepšie zachované. Že tu píšu kamenné obydlia, ale ja som išiel nejak inakáde. Už sa blížim k autu, už mám toho dosť na dneska. Toto boli všetko tehly. Celý tento múr a celý tento dom. Čo tam bolo stiahlo.